Obrovské dojatie v tvári nášho kapitána. Nezabudnutelná 38. Odohrala množstvo nádherných zápasov v reprezentačnom tíme. Pred 15 mesiacmi Pavol Demitra najproduktívnejším hráčom olympijského turnaja, keď si merali sily len tí najlepší z najlepších. Sám vie, že jeho prínos predtým, čo sa bodového vyznenia týka, čo sa týka produktivity, nebol taký výrazný a taký očividný ako pod 5 kruhmi. Ale toto si z našej reprezentácie môže povedať málo kto, že zopakoval vancouverské výkony. Klobúk dolu pred Palom a pred celou jeho reprezentačnou kariérou a želáme mu v ďalšom živote veľa šťastia. Celkom určite. No, mne sa páči na tomto celom, že aj ľudia ocenili vlastne tie predošlé výkony tímu, tú bojovnosť. A ten standing ovation patrí samozrejme hlavne Palovi Demitrovi, ale aj celému tímu, za to, že neodflakli tie zápasy, keď veľa vecí v tom turnaji bolo zlých. Na tie analýzy obširnejšie bude čas neskôr samozrejme, ale toto sa mi najviac páči, ľudia hokej milujú a že aj tento standing ovation na záver zápasu sme konečne zvíťazili, aj keď sme sa nikam neposunuli, tak ocenili výkon všetkých hráčov a samozrejme osobne Pala Demitru. Aj tvrdí chlapi plačú, ale nemusia sa za to hanbiť, hoci ich vidí 10 000 ľudí priamo na štadióne a ďalšie 100 000 pri televíznych obrazovkách. Končí sa jedna veľká éra, hoci, tu sme vraveli, tých odchodov koľko bude, toľko bude, ale jeden je nesmierne výrazný. Pavla Demitru už v reprezentačnom drese. Zdá sa, neuvidíme, ak nepríde nejaká zmena rozhodnutia. Palovi veľa šťastia v rodinnom živote, v ďalšom pôsobení v Lokomotíve Jaroslavl, kde zlomil ruský rekord v počte zápasov, ktorých bodoval po sebe v rámci play-off aj základnej časti. Bol to posledný zápas Pala Demitru. Čo ste mu povedali teraz pri tej rozlúčke na ľade? No nič, len Palo, díky. Tak všetci chalani, čo tu boli, tak si myslím, že sa snažili dať do toho všetko, čo mali. Možno sú tam nejaké detaily, ktoré sa dali urobiť inak. Bohužiaľ, každý dal do toho, čo vedel, od hráčov až po vedenie. Ten výsledok samozrejme nikoho neteší, ale sme radi, že aspoň máme takýchto skvelých fanúškov za nami. Na ľudovej ploche sa slovenskí hokejisti lúčia s divákmi a naozaj je to sympatické, že tí prišli povzbudiť aj na stretnutie, v ktorom už oveľa nešlo. A to ďakujeme, možno počujete aj cez naše ruchové mikrofóny. Tak toto musí byť fantastický pocit napriek tomu, že ten šampionát nedopadol tak, jak sme si všetci želali. Každopádne je to obrovský znak toho, že hokej na Slovensku je populárny. Ľudia sú vďační a aj keď povedzme, že za posledné 2 týždne veci nešli tak, jak mali ísť, tak si veľmi dobre pamätajú, čo všetko sa spravilo a ako často sa mohli s touto partiou tešiť. Sú to emotívne až dojímavé chvíle a neviem si ani predstaviť, čo by sa tu dialo, keby Slovensko postúpilo do štvrťfinála. Nedaj Bože, alebo daj Bože, by ho vyhralo. Škoda, samozrejme. Áno, je to škoda a bolo by to neuveriteľné, čo vidíme na týchto záberoch. Áno, a to ale svedčí aj o tom, že Slováci majú radi hokej, že nezanevreli ani na tento tím, ktorý v konečnom dôsledku ich sklamal. Je to tak, no. Ja dúfam, že Palo si teraz užíva ovácie, isto si ich zaslúži. Ale ťažko sa hľadajú slova v takých chvíľach. Samozrejme, pretože nám všetkým je ľúto, že tá krásna hokejová rozprávka sa končí a už budeme sledovať len výkony najlepších tímov. A Slovensko v tej prvej osmičke nie je. Posunul a tu už je vlastne rozlúčka Pala Demitru, ktorý myslím si, že mal slzy na krajičku nielen diváci, ale aj asi Palo. Tak samozrejme, hlavne v takej dobe, teda období strašne veľkého vypätia na toho hráča, to samozrejme ešte aj pri takejto situácii, kedy fakt si uvedomoval, že je to jeho posledný zápas, príde a není sa za čo hanbiť, si myslím, aj najtvrdší chlapi by sa možno rozplakali. Naskok do mixzóny, kde je Palo Demitra.
Palo, 77 zápasov, 27 gólov za reprezentáciu, 5 svetových šampionátov, 3 zimné olympijské hry. Čo sa ti žene hlavou teraz? Niečo, ťažko sa to opisuje. Ako hovorím, toto si bude človek pamätať do konca svojho života. Ako my sme radi, že máme takýchto fanúšikov, lebo je to niečo úžasné. Ťažko sa to opisuje, je to veľmi emotívne a hovorím, my sme sa im chceli odvďačiť trošku ináč, ale hovorím, držali sa nám až do konca. Hovorím, to, čo nám teraz vytvorili, hovorím, je to úžasné a hovorím, a verím tomu, že táto nová generácia im to ešte vráti niekedy. So všetkými tými reprezentačnými tímami aj s vami hokejistami sme to vždy prežívali, fanúšikovia, novinári. Vieme, že to nie je ľahké, to nie je iba hrať hokej, jednoducho. Sú tam iné myšlienky. Čo to pre teba znamenalo reprezentovať Slovensko, mať šancu byť na tých šampionátoch? Tak hovorím, úplne všetko, sme tu úžasná partia, títo chalani, čo sme tu. Hovorím, sme dobrí kamaráti a ťažko sa to opisuje. Hovorím, niečo úžasné a hovorím, ako v tomto športe, chceli sme ísť čo najďalej a chceli sme sa odďačiť, ale hovorím, hrať pre takýmto publikom a títo ľudia, čo nám vytvorili, je to úžasné. Bolo to ťažké sústrediť sa predsa len proficky na ten výkon, na ten posledný výkon na tom šampionáte? My sme chceli vyhrať a chceli sme sa odďačiť. Ako to sa nám podarilo, aj keď to bolo trošku neskoršie, ale hovorím, vyhrali sme, ale o to vôbec nejde. To, čo nám ľudia vytvorili a hovorím, ešte raz som chcel zopakovať, toto sú neopísateľné chvíle, hovorím, držali s nami až do konca, hovorím, máme najlepších fanúšikov na svete a je to úžasné. Pálko, viem, že teraz sú rôzne myšlienky, ale ten najkrajší moment z reprezentácie, je to zakrútenie vokov nových nôh a bronzová medaila v Helsinkách? Určite áno, tá medaila, človek, keď vyhral tú medailu a v tom istom čase sa mi narodil ako môj syn a hovorím, tá medaila, tá olympiáda, to bolo niečo úžasné. Ďakujem pekne, Pálko.